valaškovia drobní, pasú ovce v rovni. Valaškovia drobní, pasú ovce v rovni. Keď pasú, nech pasú, veď sú chlapci dobrí. Keď pasú, i nech pasú, veď sú chlapci dobrí. Fantastické, ďakujeme veľmi pekne. Slovenskí, ba čo, možno aj svetoví fujaristi dnes v Teleregine. Som veľmi rada, že môžem medzi nami privítať vzácnych pánov Michala Fila, ktorý je organizátorom blížiaceho sa celoslovenského stretnutia fujaristov v Čičmanoch. Pekný podvečer. Marian Čupka prišiel takisto, fujarista, rodák zo Šumiaca. Krásny večer želám všetkým. Pekný večer. No a pán Daniel Mudrák takisto je medzi nami, tešíme sa z toho. No, vy ste neprišli samozrejme len tak náhodou, už som spomenula ten dôvod. Celoslovenské stretnutie fujaristov v Čičmanoch, ktoré sa teda nezadržateľne blíži, už len pár dní nás delí. Čo to bude za podujatie? Tak podujatie bude, myslím si, že nádherné ako každý ročník. Tento rok bude 11. ročník pod názvom Dedičstvo otcov zachovaj nám Páne. A vlastne je to úcta k Bohu, úcta k tradíciám a úcta k nášmu krásnemu Slovensku, ktoré je tak bohaté na ľudové tradície. V minulých ročníkoch sme v piatok začínali programom spomienky a odkazy majstrov, kde sme si pozývali významné osobnosti, týchto nositeľov tradícií, a pri tých rozhovoroch oni spomínajú, ako oni začínali niekedy, a to, čo sa máme držať a odovzdávať takisto ďalším nasledujúcim generáciám, aby tie naše krásne tradície boli zachované aj naďalej. Na čo sa môžeme v Čičmanoch tešiť? Aký program ste pripravili pre návštevníkov? V Čičmanoch sme pripravili veľmi zaujímavý program, teda to, že tam budú fujaristi, to je jasné, že tam prídu aj hostia ako fujaristi zo zahraničia, alebo prídu aj z Poľska, aj z Českej republiky fujaristi. Okrem iného, samozrejme, že tam vystúpi aj mužská spevacká skupina z Helpy, ženská spevacká skupina súboru Marína, folklórny súbor Stavbar zo Žiliny, no a budeme mať aj domáci súbor, to je Lastovienka, ktorá tam vystúpi. No a zaujímaví hostia bude pani Hulejová, pani Zahradníková. Pani Hulejová príde aj so svojou vnučkou. No a Jožko Šimonovič príde nám zarecitovať básne našich slovenských básnikov, pretože sme v roku Ľudovita Štúra. Veľmi sa na to tešíme, takže je pripravený naozaj zaujímavý program. Milí diváci, určite sledujte pozorne aj ďalšie vystúpenie fujaristov, pretože ak chcete získať ich CD-čko, musíte správne odpovedať na súťažnú otázku, koľko bočných otvorov má fujara. Takže ak to budete vedieť, teleregina@rtvs.sk, prípadne facebooková stránka našej relácie. Poďme naspäť do Čičmian. Prečo fujara v Čičmanoch? Keďže fujara je pre mňa a možno pre mnohých, ktorí vnímajú tento nástroj pre všetkým takým symbolom Podpolania. No áno, je to pravda, že takým domovým právom fujary je bývalá Zvolenská župa alebo Podpolanie. A v korytárkach, kde sa tiež každoročne stretávame, vznikali pri rôznych rozhovoroch nápady a myšlienky, že bolo by dobre ísť bližšie aj do srdca Slovenska a urobiť nejaké také stretnutie. A keďže ja som už predtým chodil do Čičman veľmi rád, lebo tá dedinka mi učarovala, a s domácimi, ktorí tam robili takéto podujatia pre návštevníkov, chodil som tam hrať na fujare, na píšťalkách, no a spýtal som sa ich, či by sme nemohli v tom krásnom prostredí urobiť také stretnutia. Oni boli nadšení tejto myšlienke. No a vlastne tam boli tie prvotné také kroky k tomu, aby sme začali to podujatie. Samozrejme návšteva pani starostky, ktorá takisto bola veľmi rada. V tom období, kedy my sme prišli do Čičman, o tej dedinke sa ešte tak veľa nevedelo. A vlastne my, fujaristi, sme dali takýmto spôsobom vedieť o
jednej z krás na našom krásnom Slovensku. No, vy zastupujete stredné Slovensko, taký ten stredného Slovenska doslova, ale ja som počula, že tá fujara už zaujala aj záhorákov. Rozprávala som sa s jedným mladým mužom, ktorý v Čičmanoch už hrá a takisto sa učí hrať na fujare. Čím to je, že až takto ďaleko sa dostáva? Tak ja si myslím, že už fujara sa stáva celoslovenským nástrojom, že už nepatrí iba do toho Podpoľania. Myslím si, že dobre. Tí ľudia, ktorí majú v srdci lásku k ľudovým tradíciám aj ľudovým hudobným nástrojom, tak sa im umožním takýmto spôsobom aj tie stretnutia na týchto stretnutí fujaristov, že tam to blízke stretnutie s tými výrobcami alebo s tými nositeľmi tradícií je veľmi dobré a užitočné aj pre tých začiatočníkov. A tým, že bola fujara zapísaná do UNESCO, tak naozaj sa stal z toho celoslovenský nástroj, tak to väčšinou z nás aj vníma. No a vlastne my sme aj toto stretnutie nie zámerom, takisto začali v tom ročníku, kedy bola fujara prijatá. Bolo to 25. novembra 2005 v UNESCO v Paríži. Ako sa dá naučiť hrať na fujare? Na fujare sa dá naučiť hrať iba tak, že človek musí mať nejaký vnem pre seba, musí ovládať pesničku, ktorú chce zahrať, to je ako určite prvoradé. A nesmie sa hanbiť pýtať tých, ktorí vedia hrať. A im oni poradia a na druhej strane musí ten človek vedieť dobre aj počúvať, čo ten druhý, čo mu ukazuje, ako sa to vlastne hrá. Samozrejme, že keď to trénuje, každý dá tomu ten vlastný charakter, pretože málo kedy sa dá napodobniť presne tak, ako to hrali tí majstri, ktorí bohužiaľ už zomreli, ale sú aj takí, ktorí ich vedia napodobniť a to je to učenie. Pán Mudrák drží v ruke fujaru, takže si ju môžeme krásne vyobzerať, ale to, čo máte vy dvaja v rukách, to je koncová píšťala. To ide dokopy s fujarou? A tak s fujarou ani nie. Koncovky najlepšie hrajú, keď sú tie rovnaké nástroje, alebo s píšťalkou, ale dá sa aj nejaký podmas aj ku fujare urobiť. Máte aj z rádov takých možno tínedžerov alebo veľmi mladých chlapcov, alebo dokonca aj dievčat, nejakých záujemcov? Či je to skôr chlapská záležitosť? Tak je to skôr chlapská záležitosť, ale tým, že tá demokracia aj v tejto oblasti nás zasiahla, tak chodia už aj ženy, alebo dámy, alebo slečny na stretnutia fujaristov, ale od starých majstrov vieme, že fujara vždycky patrila do rúk chlapa. Dobre, tak to radšej necháme tak. Povedzte, kedy sa začne celé toto krásne podujatie, celoslovenské stretnutie fujaristov v Čičmanoch? Tak, tento rok sa začne 25. novembra, je to septembra, pardon, teraz v sobotu. Začíname takými dvomi blokmi. Prvý je od 11. do 13. a od 15. do 17. hodiny. V nedeľu začíname slávnostne svetou omšou, kde nás privítá pán farár, ktorý sa strašne teší na toto podujatie. Možno si aj zahra. A možno si aj zahra, lebo už aj dostal fujaru od nás. A vždycky mi tak vravel, že ja som sa, Michal, na september nikdy netešil, lebo trebalo chodiť do školy. Ale teraz sa teším, lebo prídu do Čičmian fujaristi. Výborne, tak vám budeme držať palce, aby to podujatie naozaj dopadlo podľa vašich predstav. Ešte sa tešíme na vašu fujarovú hru. I poďme, chlapci, poďme, i kde to svetlo horí, tam je švár, o dievča, až daj nám otvorí. I otvor, milá, otvor, ju som dávno nebol, už som vaše dvierka otvárať zabudol. Keď si ty zabudol,